Vrátili ste sa z letnej dovolenky a váš trávnik vyzerá úboho, žltý, buď fľaky, alebo celý žltý. Tu je 5 vecí, ktoré potrebujete spraviť na to, aby ste ho zrenovovali. Podstatná vec je, že prečo práve v septembri. September je ešte stále teplý mesiac, to znamená, v noci to nejde pod 10 stupňov, denné teploty sú niekde štandardne 20 a viac stupňov, takže ideálny čas na to, aby to vyklíčilo. Veľmi to neposúvajte na tú poslednú časť septembra, lebo semiačko, ktoré je vlastne, alebo jedna časť z odrôd, ktoré sú obsiahnuté v osivách, a potrebuješ 21 dní na to, aby vyklíčila. To znamená, ak potrebujete mať tú trávičku takú pred zimou, aby bola hutná, ideálne začať to robiť teraz. No a potrebujete urobiť, ako som spomínal, tých 5 vecí. Prvá vec je, pokoste trávu čo najnižšie. Samozrejme, pozrite si osivo, ktoré máte, ideálne je kosiť, alebo väčšinou sa kosí niekde 3,5 až 5 cm, takže 5 cm, nie stupne. Takže ak kosíte na 5, tak to skoste na 3,5. Niektoré odrody sa dajú kosiť aj nižšie. Druhá vec je, buď to vyhrabte, alebo urobte vertikutáciu, to znamená prevzdušnenie. Porušte celú tú vrchnú vrstvu zeminy, ktorá tam je, za jedno. Vyhrabete plsť, za druhé rozrušite tú vrchnú vrstvu. No a po tretie nasiejete do toho osivo. Samozrejme, treba to nasiať aj spolu s hnojivom. Nepoužívajte dlhodobé hnojivá, tam sa to veľmi neoplatí. Tam je ideálne, aby ste použili to hnojivo krátkodobé alebo organické. Alebo použite vertikutačnú zmes, ktoré sú na to určené. Po štvrté, potrebujete to osivo, ktoré tam máte, zahrabličkovať. To znamená dostať na ňo nejakú vrstvu zeminy. Buď tú zeminu, ktorú máte, alebo použite nejakú zeminu. Nepoužívajte humus, respektíve zvyšky z kompostu, ktoré obsahujú drevnaté zložky. Drevo a drevnaté zložky nerobia dobre klíčiacim rastlinkám. To znamená, vyhnite sa tomu, pokiaľ môžete. No a najpodstatnejšia piata vec je, čo som spomínal. Niektoré osivá alebo časti tráv, ktoré sú obsiahnuté v osivách, klíčia až 21 dní, to znamená, polievajte to 21 dní, čo sú 3 týždne a viacej, každý deň. Ideál, samozrejme ideál. 4 až 5 krát denne, polievať to na 5 až 10 minút. Tí, čo máte závlahy, tak ste zahojení, tí, čo závlahy nemáte, urobte vlastne jednu vec, aby tá pôda stále zostala vlhká a tým pádom zostane aj osivo vlhké. Takže skosiť, prevzdušniť, zasiať aj s hnojivom, zahrabať a polievať. Držím vám palce.